ty vieš, koľko pekne tuto hore si nájde, nemáš na... Mám 15 rokov. No, výborne. A kde si bola včera? Kde si bola včera? Na tabulke mi ukáž, dobre? Aby som... Reštaurácia. Bola si v reštaurácii? Čo si dobre dala? Jesť. Obed. Polievka. A čo si mala dobre na obed? Ríša. Masa. Aké to bolo? Bolo to dobré? Ísť. Vodný kruh. No a povedz, Kristýnke, v akom meste sme boli? Kde si bola na obed? V ktorom meste? No kde sme boli včera? S. A. L. A. S. I. Áno, na Salaši, to si dobre napísala. Není v tabulke, tak... Dobre, tak povedz tuto, že to nemáš v tabulke. Povedz Kristýnke. Nie. Ale tu pekne daj, že... No, že... Nemám to v tabulke. No, na Salaši to bolo. Dobre, super, doložíme. To viezol. Ísť. Akvapark Dolný Kubín. V akvaparku si bola? A povedz, čo si tam robila, Kristýnke. Autobus. Išli ste autobusom? Menovičová Lenka. Bola s vami? Menovičová Lenka išla autobusom, áno. Chcem počúvať hudbu. Chceš počúvať hudbu? Neskôr, ale ešte čo povieš, Kristýnke? Kde ideme v piatok na víkend? No, Čo bude kam mať idete? tata? Narodeniny. A kam idete? Budete doma? Nie. A kam idete? Ísť. Vysoké Tatry. Idete do Tatier? Tešíš sa? Silvia. Príde Silvia? Silvia. Nie, príde. Až na Vianoce príde Silvia. Tak s kým pôjdeš do Tatier? V. I. K. E. N. D. Pôjdeš na víkend? Čo sa robí v Tatrách? Šport. No a aký šport? A pozri sa, čo tu máš. Aj to, čo sme robili v Dolnom Kubine. Pozri sa. Si zabudla? Najdi, čo sme robili v Dolnom Kubine. No, vidíš? No. Plávanie. Máme to, či nemáme? Tak teda hlava dierava. A ešte v Tatrách čo budeme robiť? Laco, čo tam chodí robiť? Daj si šport a pekne povedz, aký šport Laco pestuje. Cyklotriál. Áno, cyklotriál. Cyklotriál.